tu je pokračovanie. Som dal na navice, ale už som už vybíjal toto. Tak som to znamená nabil. Molil. Hej, jak když jste mi do toho sláva, to stane, počka, koľko dostane? 71, počka, neubera. Prečo? Je to za toto. To je za drevo, ty šíp, to si ešte nevedel. Ty smrt. Hej, to bolo, keď takto by sa to dal. Ach, nosné. A máme H8. Čo všetko vlastne? Vlastne krásne. Už má 777 peňazí na sienečku. Našetrím 1100, to je lepšie. Cowboy head alebo vinaké. Alebo kako som si to takový prastal si grnem perivák a dušo. Vlastne musel ísť niečo len z huby. Ale nevedel, to som nové pridali. Kamaráde, jak sa máš? 007, jak Bender a ne futurame. Vidíte, jaký killer som. Franco. Nekdo z vás, ok, ani jeden z nich neumrel. Ok. Ty hovný jedi, malý. Rape. Ne, nezabijeme, kámo, prosím ťa, ty kurvo. Kokos. To je hajzel, svinia, podpičlič. Hovado sú kôrgené. Korbáčom. Teraz sa mali dneska hnusné v škole. Úplne hnusné sa nelúbí škola. Čo vám, ale voláte vo stropku. Ja máme. No, ešte to nemám predsadzovať. Pojďte koľko rokov dokola hen. Od video. Takže ja sa následím to vás meč. Je to vypadá nejaká kopia skôr než meč, ale tak už to. Potrebujeme toto. Ideme. Jak sa na tesko? Vlastne dívat si. A livestream ešte nebude. To až niekedy potom inokedy. Hlúpost. Ok, tak kde som, kamoši? Ok, tak tam idem ho zabiť. Vykilovať to tam idem, jak nevím, no. Jak nevím, jaký šéfko. Ne, sorry. No. Ja idem pomôcť. No sa zase takto sem. Ne, hovorný. Takže do 70. Je, hele, kúkajte, čo mám. A to tajné skované. Mohla skúpiť hnusnú šapku, do prdeli, že sme taký sprostý. Ale by čo robíš furt dokola? Má chceš na to znásilniť, alebo čakám? Ja som fakt pripravený nejaké kráľovské veci. To stojí, okej. 1,6, a koľko vlastne? 5,2, okej. To už mám presne. To je. Skúti to? Som to nedal do prdele. Keď to budeš ničiť, ja sa úplne nasadem, kámo, ne? Dobre, iba taká jedna vec. Ja tak to z pastičku tu dám. Ok, som ešte nešiel pastičky. A ešte, aby nám to nefúkalo. Ok, ja nemám ani drevo. Už mám. Ja sa nefúkalo, ešte tak to spravím. Ajaj. Ježiši, mám 90
58, to mám to kúpiť, ja to kúpiť, ja som písal štecko. Vidíte, to vypadá, ja neviem, čo to je, ale to ako, to není určitá čápka, poviem pravdu. Myslím, že to je niečo iné. Gongo, alkaši, Pas už mám, ne ty hovado, ty nějak nebudeš čištit kam. Vypad. Áno, z tej klasy mám hojdeš pekne švácu po hlave. Vidím to. Kom, ja ho vytrujem. Rodici, nechaj mi ho. Faka se na ho, kámo. Jsme v lici vlastně. Já to obídnem. Já to prostě do prdele, kámo, necháme hlasy, to je to, ne. Ty hovado, nikdo mi neutočí. Nikdo neutočí, ne. Hej, kámo, ne, teammate. Ne, hej. Já jsem umalá šipečku, a na to nemyslím, že to. Ne, ale. Ja zaberem, a teraz budeme mať vatapa. Toľko. 7 nám ho, alebo ne? Ale tak ho za chvíľu sa niekto sa rada ešte dosť. Len ho serem, ty vole, a koľko je nás na tej mape, ty vole. To je docela hodně. Jo. Čučkajú, jak to bude. Moje, ty hovne, to by si máš tak, ja mu sničím, kamo. Hej, pozerajte, ako vytrolím. Jak to poli stojí? To fakt nevím. Ja to chcem sničiť, ty vole. Taký troll spraviť. Ne troll face, ale tak čo. To naše bytečné, na čo on útočí na nás, keď ani nás nezabíja ani jednoho, ty vole. To mi vysvetujte. Imenajú som nový, okej, nechci nový, to jedno. Hovienko, pre fašistu hovna stojí. Joáka fábe, veľmi dobre bude, ne? Kam toto je normálne, keď som predstavil tak už to. Luk. Kúkajte na môj nový luk. Tým. Áno, ide sem koho zabiť. Kam, prosím, vrát sa. Prosím ťa. Please, vrát sa. Prosím, please. No, tam chodzi, lebo ty si fakt na gole. Ježe, klip. Aj dám pomoc, kamošu, zatačuš. Pre muziku, pre fašistu hovno stojí. Pre kriplaka, je ten debil. Aha, už vím. Okej, hen. Pre fašistu, pre normálneho chlapa. To je kriplák, veľký kriplácky. Mimon. Pre muziku, pre hovado hovno stojí. Damn. Tým. Potom strácim. Ty idiot, ja násem na mich. Ja si robím to sumne, to je. Tém. Tým, nova tak. Alebo tak všeli. Tak zatiaľ vaša, to si ďalší